Mladá rodina s troma deťmi. Teraz sme v trojizbovom byte a chceme trošku viac priestoru. Potrebuje priestor v dome. 4-5 izbový dom by bol fajn. V okolí Bratislavy asi najlepší smer Senec. Aj za domom. Dvor potrebujeme taký, aby to trom chalanom stačilo. My sme si určili nejaký ten strop okolo 280 tisíc až maximálne nejakých 300, keby to bolo treba prerobiť. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.